by som veľmi rád, keby naozaj taká činnosť sa preniesla aj do Tisovca, pretože čím viac takých športových a takýchto kolektívnych duchov bude vládnuť v tom meste, tak je to lepšie, pretože organizovanie rôznych podujatí, ktoré sa robia, vždy je to dobré na prospech aj takého osobného rastu každého mladého človeka, či vás, deti, alebo aj už tých, ktorí sú už vo vyššom vekovom priemere. Vy sa venujete nie tak, aby sa devastovala príroda, ale máte záujem na zveľaďovanie toho životného prostredia. To ma teší, že vlastne aj takou tematikou idete ochrana životného prostredia. Čím viac sa vy budete o tom rozprávať, tak myslím si, že vy môžete urobiť takú verejnú kontrolu tomu, že môžete napomôcť, aby sa nedochádzalo k devastácii tohto nášho prekrásneho prostredia, ktoré máme v Národnom parku Moravská Planín, práve naopak. Ako funguje scouting? Máte tu perfektnú podporu. Ja som zakladal oddiel v Rimavských Záložanoch, pretože odtiaľ pochádzam. Mali sme menšie problémy s miestnostiami a tak ďalej, kde sa stretávať a tak ďalej. Máte tu obrovskú podporu od pána primátora, takže treba sa toho držať. Každý deň urobí aspoň jeden dobrý skutok. Neviem, čo si jeden dobrý skutok, keby sme to každý deň robili, všetci ľudia, ten svet je oveľa lepší. Denný skutok je možno to, že človek zoberie, ja neviem, papier zo zemi a dá ho do koša. Hej? Alebo že niekto niekomu pomôže babke odniesť tašku. To sú v podstate dobré skutky. Skautské heslo je tu pripravený. To znamená to viac menej byť pripravený a vzdelávať sa, a presne ako pán primátor Mináš povedal, zapojiť sa nejako do tej spoločnosti a v podstate snažiť sa robiť niečo so sebou. Jediné, čo môžete stratiť, keď niekto vám prestane veriť. Keď niekto vám prestane veriť a dôverovať. Preto je tá česť. Niekedy je to spojené s tým, že človek môže stratiť tým, že začne klamať a podvádzať a môže niečo získať, ale ako náhle sa to zistí, tak ten človek vám prestane veriť. Hej? Čiže to je v podstate prvý a najdôležitejší zákon. Scout je verný a oddaný. Hej? Scout je osožný a pomáha iným. Je priateľom všetkých ľudí dobrej vôle a bratom každého skauta. 5. je zdvorilý. Je ochrancom prírody a cenný výtvor ľudský, to je 6. bod. Je poslušný voči rodičom, vodcom a predstaveným. 8. je veselý a rozvážny. 9. je sporivý a hospodárny. A 10. je čistý myšlienka, slova a skutkov. Jeden scouting dal to, že pravidelne sa robia takéto tábory a je to myslím, či pre dievčatá, či pre chlapcov, je to niečo úžasné. Proste ste 2 týždne v prírode, postavíte si vlastný tábor, vlastný stožiar, vlastnú kuchyňu, umývarku, všetko to stávate spolu ako tým, robíte to väčšinou z dreva a v podstate žijete v tom tábore 2 týždne bez rodičov hlavne. A hlavne v tej prírode. Snažite sa byť sebestační a zapojiť sa do toho v podstate do života. Toto je v podstate napríklad ranný nástup. V ktoré sa spieva skautská hymna a vyjadra sa vlajka. Potom sa robia také akcie ako prepady, čo ja som zažil 15, to bol kniha úspešných. To znamená to, že tú vlajku ani nie je toto je slovenská, ale potom sú družinové vlajky a zborové vlajky a snažíte sa ukradnúť. Lebo na tábore sa nechodí tak na návštevu. To znamená, že v noci sa snažíte ukradnúť zborovú, to je najväčšia podsta, ukradnúť zborovú vlajku, pretože v každom tábore sú stráže. A keď sa vám podarí ukradnúť, môžete požadovať aj neviem ako stravu, ubytovanie a tak ďalej. Keď sa vám nepodarí, tak môžete byť uväzaný pri kole celý noc a na druhý deň uvajú ešte si 50 minút. Čistá voda je jedno z najvzácnejších surovín, takže preto ju musíme chrániť tým, že nebudeme vypúšťať chemikálie do riek, do jazier, vyhadzovať odpadky do vody, vypúšťať oleje. A viete, aké vody poznáme, aké sú druhy? Jazera, rieky, voda je vlastne horná vrstva zeme, skladá sa z pevných látok, vody a vzduchu. Znečisťujeme ju hlavne skládkami odpadov. Skládky by mali byť samozrejme riadené. Ovzdušie je ďalšou zložkou životného prostredia, je to vlastne plynný obal zeme. A viete, ako sa znečisťuje ovzdušie? Čím? Továrňami, emisnými plynmi z aut, rôznymi sprejmi. Ďalšími zložkami sú napríklad rastliny, lesy. Na obrázku zo pár chránených rastlín, ktoré sa nachádzajú aj v našom území, v Moravskej Planine,
napríklad Lukovec Moravský. Takže pripravili sme zaujímavé popoludnie pre deti a mládež spolu so skautským klubom Pathfinder z Tisovca, Živý Tis. Pripravili sme pre ne rôzne prednášky o skautingu, životnom prostredí a nakoniec sme pre ne pripravili takú malú súťaž streľbe z paintballových zbraní o zaujímavé ceny. Je tam nejaká knižka, rôzne brožúry, nálepky. Chceme rozvíjať ich nejakú kreativitu a rôzne záujmy, aj hlavne ochranu toho životného prostredia, aby si uvedomovali, aké to dôležité pre nás. Takže vrátim sa k tej histórii paintballu. Datoval sa rok 1981, mesiac máj, kde sa traja Američania, farmár, burzový maklér a obchodník so športovými potrebami stretli v krčmičke, kde pri drinku rozmýšľali, ako použiť na športové účely, na zábavu značkovačiu pištoľ značky Noel, ktorou sa farbil hovädzí dobytok. Keďže tam boli strašne veľké stáda, každý by si označkoval svojou farbou. Vymysleli, ohradili si takých 100x100 metrov, kde vyskúšali tieto tri značkovacie pištoly. Ujalo sa to a vznikol, alebo datuje sa zrod tohto nového moderného adrenalinového športu paintballu. Venujem sa tomu aj v občianskom združení Horná Rimava, kde máme Fortress paintballový klub, kde chceme získať mladých ľudí, nerozvíjať u nich agresivitu, ale naozaj podporiť a naozaj by tá mládež nechodila po krčmách. Chceli by sme túto aktivitu rozvíjať hlavne v letných mesiacoch, nakoľko teraz v zimnom období nám robí problém ten stlačený oxid uhličitý, ktorý vlastne pri rozpínaní vystreľuje tie farebné guličky, ktoré označia protivníka. No uvidíme, ak sa to ujme aj v zime. Samozrejme podľa možnosti a podľa záujmu sme ochotní cestovať za nimi do Tisovca alebo do okolitých rôznych obcí a stretnúť sa s nimi. Chceme zorganizovať niekedy v apríli alebo v priebehu apríla besedu na tému o literatúre s vynikajúcim slovenským tvorcom detských predstavení s Danielom Hevierom.